Dneska si ukážeme nový Halloween update v Grow a Garden. Dúfam, že sa vám toto video bude páčiť. Nezabudnite dať like, odber, nech sa vidíme v ďalšom takomto dobrom videu. Ako môžete vidieť, dneska, keď to točím, nám prišiel nový Halloweenský update do Grow a Garden. Teda, no Halloweenský to už bol, ale pridali nám toto. Ghosty Gadgets. Halloween radar, asi nejaká mutácia. Neviem. Halloween gearbox. Aha, toto semiačka nám oslalo Great Pumpkin City. A vlastne hovoril, že bol event, ja som ho samozrejme nestihol. A hovoril, že bude po 1 hodine, čiže asi o 6 cca. Bude ďalší nejaký event. Neviem, čo to môže byť, ale snad to bude dobré. Samozrejme, berries nemôže chýbať. V každom Grow a Garden videu musia byť berries. Kakao tiež. Tutovka, mango si tu pozbierame nejaké. A Elder Strawberry. A nezabudol som ani na nedočkavé Burning Body. Nemôžem vynechať ani tieto tu naše výstavné beanstalky. Gigantické, neviem na ne vyliesť. Ideme odovzdať naše veci Vičke. Subím all fruit a chýba nám už iba 10%. Bolo to toto v Dark Spriggan? Neviem, ale Reaper by som chcel. A taká maličkosť, pridali nám, tu môžete vidieť Event Notify. Môžete vidieť, že kedy bude next update, čo je podľa mňa veľmi dobré, lebo furt som to musel leavovať, pozrieť, že kedy bude ten event. A tuto sa len kliknem sem a mám tu Notify me. No, išlo nám to preč. Mám tu nový seed shop, v ktorom je ako vždy nič. Tu. Tiež nič. Ideme tam odovzdať ďalšiu várku. Subím all fruit. Aha. Toto dali nové. Birds are flying unreal. Your fruit can get the Wump mutation. Aha. Tak nech mi dá sem tu Wump. Dúfam, že mi to dá sem na tento one. A máme to tam asi. Jo, aha, ja viem, aký to je event. Keď si pamätáte toto Tranquil event, ak si to pamätáte, tak viete, že ono tam trebalo dať tie Tranquil veci. Proste, museli ste mať na tú Tranquil mutáciu. A podľa mňa, čo bude tu táto Pumpkin, čo zvykne byť, viete, takže ona proste bude, jej budete dávať veci, tie veci s mutáciami. Máme tu nejaké veci na hatch. No, máme tu Spooky Egg, prvý Spooky Egg. Máme completed bets. Aká je na to šanca? Viete mi prosím vás povedať, že aká je na to šanca? Napísať do komentáru. Dog. Dog. Poď to najlepšie, ak to nie je, mohol by to byť ten bet. Bet. To je uncommon. Brrr. Hneď by nám to malo, o pol hodinu nám to začne asi. Ten ďalší event, tak bude to na videoke tak. Potom nezabudnite chodiť na moje streamy, skoro každý deň streamujem. A dám vám do popisku môj TikTok a všetky moje, aj Twitch, aj všetky moje aplikácie, všetky moje channely. Ak by ste chceli kúpiť niečo do Grow a Garden, alebo stylo Brainrot a aj do Plant vs Brainrot, aj do iných hier, tak v popisku je stránka, kde si to môžete kúpiť a majú tam teraz super halloweenské zľavy. Tak nezabudni tam ísť a kúpiť si svojho vysnívaného peta. Bro. Prečo mám takto ruky? Máme späť náš slot a ideme odovzdať veci tejto Vičke. Sem dáme Subím all fruit 20%. 3, 2, 1.
Máme tu Restock Pet Shop. Bagek. Zíde sa nám bagek. Bro, what? Dobre. Nešlo mi to kúpiť. Dal by som niečo do pet mašíny. Čo dobré. Čo tu máme niečo? Shiny. Dobre, dajme tam koratetkycu, lebo nechcem mať shiny. Máme ju tu a dáme ju tam. Windy Dragonfly. Subím. A ja by som chcel buď túto Mega, Rainbow, Shocked, Radiant, Ancient. Inverted, to je veľmi zlé, aj Shiny. Ani Windy nie je dobré, ani Frozen. Tuto, týto, to je dobré, ale toto je zlé. Toto dobré, zlé. Iba pol hodina a budeme mať to čo hovoril Jendel, niečo, nejaký ďalší admin abuse. Hovoril asi. Písal tam, že one hour a nejaký dead, či čo to je, neviem. Som zvedavý, že keď to nebude, že čo bude, lebo ja som normálne si pamätám, ja som to videl, že one hour a bude proste taký event. Máme tu nejaké seedy nové, napríklad Sugar Apple. To si dáme samozrejme sem. Potom máme kiwi. To ide sem. Potom máme nejakú rough sale, neviem čo to je. A to dáme sem a keď tak si to potom presunieme. Potom tu máme nejaký Bad Black Flower. Tu vám to ukážem. Black Bad Flower. No. A to dáme sem a potom keď tak si to dáme sem alebo sem. Potom máme tu 3 mushroom. Tie si dáme sem, sem, sem. Ďalšie tu máme aj pineapple. Pozrieme tu seed shop. A nič tam nie je. Prekvapivé. Máme tu gear. A v tom je nič. Subím all fruit. 9% a máme tu sandy. Ideme dať veci výčke. Subím all fruit. Pozrieme seed shop a v ňom nič. Iba železná tyč. Gear shop nič. Ty kokso. Keby niečo nové. Dobre, túto flower si dáme, že sem. Máme to a toto by som dal sem. Tak. Už by nám to hneď malo začať, ale mám taký pocit, že to nebude. Proste mám taký pocit. A ideme si pozrieť Arceus. Máme tu iba Mythic dneska. Climb. Máme tu mini Arceus. Halloween. Climb. To je všetko. Subím all fruit. Máme tu iba pár vecí, nevadí, ideme to odovzdať tejto bičke, subím all fruit. Nový trend. Nie 6, 7. 6, 9. Oho, oni nám sem dali nejaký nový event. Grow. Aha. Tak toto je ten event. Grow dinner. Aha, skoro sme to už vykopali. Wow. Teraz čo mám robiť? Máme tu Docked Up. Máme tu nejaký candy. Spooky Crate, ja nechcem Spooky Crate. Ešte tu máme dve. Dobre, dneska sme si ukázali veľa vecí. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, odber, nech sa vidíme o ďalších takýchto dobrých